Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dovolte začať môj príhovor procedúrou, a teda formou, ako bola zvolená táto mimoriadna schôdza, ktorú považujem za škandalóznu, a je to obrovský precedens do budúcnosti, že dva mesiace od prostriedku leta sme museli čakať na to, kým sa uráčite prísť a sfunkčnite parlament, aby sme mohli odvolávať ministra vnútra. Takéto niečo na Slovensku jednoducho ešte nebolo. A obávam sa, že si sami strieľate do vlastnej nohy, pretože či sa vám to páči alebo nie, jedného dňa vy všetci pôjdete do opozície. Po niektorí do väzenia, ale tí ostatní do opozície. A v tej chvíli pocítite tie isté precedenci, tie isté nástroje, tie isté veci, ktoré vy dnes robíte nám. Preto je veľmi nerozumné tieto brutálne a vyslovene buránske metódy používať. Ako môžete neotvoriť schôdzu na odvolávanie ministra? Takéto niečo, že dva mesiace brzdíte, dva mesiace zarezávate parlament, je v parlamentnej demokracii absurdné, pretože minister sa odvoláva v danej chvíli za nejaký škandál, ktorý nastal v danej chvíli. A keď vy to, ten hnoj odsúvate niekoľko mesiacov s nejakou dôverou, že to vyhnie, tak to je vlastne politický faul. Takýmto spôsobom konať je de facto ničenie práva opozície na kritiku a na kontrolu vlády. Ale dobre, do budúcnosti nech sa páči, pokiaľ my takéto niečo budeme robiť, nemôžete povedať ani MEKEF. Nemôžu povedať ani MEKEF médiá, ktoré vám to kryli. Nemôže povedať ani MEKEF nikto. Už skončil inštitút odvolávania ministrov. Ten bol doteraz vždy garantovaný každej opozícii. A my sme to rešpektovali. Ale vy ste dva mesiace zbabelo odmietali odvolať ministra vnútra. Viete, len ironiou je, že vy ste dva mesiace čakali, kým vyhnie škandál Romana Mikulca. A ironiou je, že medzi tým pribudlo asi 10 nových škandálov. Pretože každý boží týždeň má Mikulec na krku nejaký nový škandál, nejakú novú kauzu, nejakú novú korupčnú alebo nemorálnu vec. Ten človek mal byť už odvolaný aspoň 100-krát a on sa stále drží svoje stoličky. Takto ctižiadostivého a moci baživého človeka, ako je Mikulec, na Slovensku niet. Za úplne elementárne drobnosti, banality sa odvolávali v minulosti ministri, ako bol minister hospodárstva, len pre nejaké prepojenie, že bratranec sestry koňa tam mal vyhrať nejakú zákazku, ktorá bola vyhraná vo férovej súťaži, tak za to bol odvolaný. A tuto tento pán, on dával zákazky svojmu bratovi, svojmu otcovi, údajne bral úplatky, opakovane. A teraz ďalšie škandály, ktoré ešte dneska budem menovať, ale nie, on tam ďalej trčí na tej stoličke a nie je tej síly, ktorá by ho odvolala. Vy už nemáte absolútne žiaden záujem komunikovať s vašim voličom. Však už aj vášmu voličovi je z vás zle, je z vás nevoľno. Človek chodí po Slovensku a my sme mali nedávno túto možnosť, veď ľudia plujú, keď počujú slovo Olano. Ľudia sú znechutení z Matoviča, z Mikulca, zo všetkých týchto primitívov. Ja mám pocit, že pán Mikulec a osobitne pán Matovič už dneska bez ochranky nemôžu ísť ani do Delie kúpiť si potraviny. Nemôžu. Jednoducho sú už absolútne, ale absolútne dehumanizovaní a ľudia ich doslova nenávidia. Ale keď takýmto spôsobom chcete fungovať ďalej, nech sa páči. Ja vám želám rozhodne krásny život a myslím si, že pro mnohých z vás bude basa oslobodením, lebo život na slobode s takýmito tvárami, aké máte, chodiť medzi ľudí do ulic je absolútne nemožné. Druhá vec, ku ktorej by som sa rád vyjadril, bolo to, čo tu predviedol dneska váš miestny klaun, minister financií Igor Matovič, ktorý pri príhovore lídra opozície, ktorý tu hovoril vecné argumenty, bez invektív, bez akýchkoľvek neslušností, tak on tu si tu nakreslil nejaký obrázok ako nejaké infantilné decko zo škôlky a on to tu vyvesil jemu za chrbát, že vrah, to ako... Pani kolegovia, vy ste dospelí ľudia, sami máte deti. Keď toto vaše deti pozerajú, myslíte si, že je to normálne, aby sa dospelý človek správal takto ako Matovič? Že si tu nakreslí obrázoček ako taký chuligán, ako taký detinský lotor,
to tam ukazuje tomu svojmu spolužiakovi. Ja si pamätám, že my sme na škôlke sme to robili. Áno, v škôlke si pamätám, priznávam sa, že v škôlke som to aj ja raz urobil. Bol som tak spolužiak Matejko, ktorému som nalepil na chrbát taký ten papierik, že Matejko je zlý a on s tým chodil a sme sa všetci smiali. Toto bolo v škôlke. Ja som už na základnej škole pochopil, že sa to nerobí. Tuto tento Dilino Matovič to nepochopil do dneska. A vy sa tu tomu smejete? Máte pocit, že to sa v parlamente má takto robiť? A potom tu ten jeho štartér to ešte prikrie, že on môže. Tak všetci vieme, že tu máme zakázané vyjadrovať týmto spôsobom neverbálnym nejaké heslá, že tu máme mať nejaké nápisy a podobne. Ale štartér povie, že nie, Matovič môže. Matovič môže všetko. Viete, takýmto spôsobom detinským a infantilným zneúcťujete parlament, zneúcťujete Národnú radu Slovenskej republiky. A pozerajú sa na to naše deti, ktoré by mali mať úctu k tejto ustanovizni, však preboha, Slovenská národná rada, ešte z čias Jozefa Miloslava Hurbana, jedna úžasná inštitúcia, ktorá je najvyšším zákonodárnym zborom a ktorá má vzbudzovať úctu. A vy sem pošlete tohto Matoviča, tohto klauna, aby si tu nakreslil nejaké obrazočky a dehonestoval rečníkov. Zastavme to, prosím vás. Ja rozumiem, že ste sa ocitli nejakou historickou náhodou tí najväčší primitívy, aké existujú v dejinách Slovenskej republiky, že vás pozbieral z tej ulice úplnú čvargu. Ja tomu rozumiem, ste tu, ale aj napriek tomu by ste mali mať dostatok možností, dostatok morálky a dostatok intelektuálnej kapacity, aby ste takých ľudí, ako je Matovič, vypískali. Toto tu nepatrí. Takýmto spôsobom sa nemôže správať nikto, iba úplný chrňo. Vážení páni a dámy, zachytil som aj neuveriteľné gesto od ministra vnútra. Viete, keď líder opozície ukáže prstom, že tento pán má byť odvolaný, je to jeho právo, pretože je v tej pozícii mocensky nižšej. Ale keď šéf polície, šéf ministerstva vnútra, šéf najsilnejšieho bezpečnostného orgánu na Slovensku ukazuje prstom na lídra opozície, že ty pôjdeš dolu, tak to je čisté vyhražanie sa. Toto je čisté gestapo. Toto je absolútne porušenie ústavného zriadenia na Slovensku. Tento pán mal byť okamžite vyvedený tou políciou, ktorú kontroluje. Ale samozrejme nikdy nebude vyvedený. Takýmto spôsobom sa správal možno Pinochet. Ukazoval generál, ty pôjdeš dole a potom múčili ľudí na štadiónoch. Ale takýmto spôsobom sa dneska správa Mikulec. Správa sa ako posledný fašista. Správa sa hulvácky a terorizuje opozíciu. A potom si ešte arogantne ukazuje prstom ako posledný mafián. Toto chcete tolerovať? Chcete tolerovať Magora Matoviča, ktorý tu ukazuje obrázky? Chcete tolerovať mafiána a gangstra Mikulca, ktorý ukazuje prstom, kto pôjde dole? To chcete tolerovať? Zbláznili ste sa? Pani kolegovia, ja chápem vašu politickú stratégiu. Kompletne sa vám rozpada štát. Nenávidí vás celé Slovensko. Sociálne ideme dole, ekonomicky ideme do bankrotu. Ľudia umierajú kvôli Matovičovým celoplošným testovaniam a kvôli očkovaciemu teroru tu vyslovene vytvárate apartheid a všetci vás nenávidia. Tak vy potrebujete ako váš posledný bonus, poslednú záchranu, ktorú máte politicky, že mafia, že vy bojujete s mafiou. To je posledné, čo Matovičovi ostalo, že tu vytvára ilúziu, že tu vo vzduši poletujú hydry a mafie a on ich akože chytá. Veď to je úplne absurdné. Vy ste tak zdehonestovali a zdegradovali slovo mafia, že ja mám pocit, že už sme mafiáni hlavne všetci. Každý je tu mafián. Ja mám pocit, že Matovič už označil za mafiána úplne každého na Slovensku. Kto ešte nebol označený za mafiána, prosím, hláste sa u súdruha Žinčicu. Všetci sme už boli mafiáni. Ja som mafián, vy ste mafián, každý sme tu nejaká hydra. Tu ste Matovičovi zobrali zjavne potrebné medikamenty a on všade vidí nejaké halucinácie. On vidí hydry, on vidí mafie. Nemá žiadne dôkazy, nemá nič. Nemá nič, on tu má potom nejakých tých svojich gangstrov a udavačov, tých reálnych mafiánov, ako je Zeman, ako je Petrov, ako je Demeter. Tých, áno, tých má. Ale to sú tí, ktorí spolupracujú. To sú ich mafiáni. Takže jediný mafián, ktorý tu reálne funguje, je sám Mikulec, Matovič a táto partia gangstrov. Ale reálne žiaden mafián, žiadna hydra, o ktorej sa v hlave snívalo a hrkotalo Matovičovi, tu neexistuje. Ale on tu potrebuje vytvárať túto ilúziu, lebo oni inak nemajú žiadnu legitimitu na nič. Opakujem, rozvrátili verejné financie, zničili sociálny štát. Sú tak amatérsky, diletantsky a neprofesionálni, že nedokážu ľuďom zabezpečiť nič z fungovania štátu. Ja teraz nehovorím, aby prinášali nejaký blahobyt,
to vôbec nerátame. Ja chcem len, aby fungoval aspoň trošku štát. Však im sa rozpadá každý rezort. Každý jediný rezort. A potom na čele ministerstva vnútra posadia, prepáčením, trdielko, ktoré buď nič netuší, ktorý by tam mohol robiť vrátnika, lebo on hovorí, že však ja nerozhodujem o ničom, alebo tuší až príliš veľa a je to hlava mafie. Vyberte si. Jedno z toho. Neexistuje, aby takýto človek pre Boha bol na čele, nie že ministerstva vnútra, ale opakujem, na čele kolotočov v Petržalke. Však sa na ňo pozrite. Toto, vychutnáte si tento pohľad. Toto má byť na čele ministerstva vnútra. Veď to je taká hanba. Budem pokračovať. Neviem, či mám ešte dosť priestoru do hlasovania, ale otvoril by som dôvody, pre ktoré dneska odvolávame ministra Mikulca. Bude ich dosť a verte tomu, že budem hovoriť veľmi, veľmi dlho, pretože týchto dôvodov je veľmi, veľmi veľa. Začal by som kauzou Čurilovskej mafie. Čurilovská mafia, a ospravedlňujem sa za tento pojem, ale vymyslel ho tuto pán predseda, slovutný predseda parlamentu Boris Kolár, čiže je to pojem, ktorý zjavne uznávate, lebo je to váš koaličný partner. Čurilovská mafia bola krytá tuná pánom ministrom Mikulcom. Je to v odposluchoch, je to v všetkých uzneseniach, ktoré sme mali k dispozícii. Pán poslanec, dovršili sme 17. hodinu, kedy ideme hlasovať.